Manželské, susedské, pracovné. Ty si zničil našu rodinu. Všetky závažné spory, ktoré si žiadajú spravodlivý súd. Sou povinnosťou je finančne sa o svoju dceru postarať. A nikdy nevyriešené prípady. Striedala milencov. Vy vlastne neviete, s kým máte to dieťa? Plné silných argumentov. Manžel mi zahýbal a ja som bola naozaj zúfala. Sám si neplníte svoje rodičovské povinnosti. A skutočných emócií. Kone! Prestaň! Čo ty chceš robiť? Zase volať na mňa políciu? Prosím, ukludnime sa. Súdna sieň. Dnes o 17:35 na Wow.